Ako vyhrať nad narcistom? V prvom rade si musíme uvedomiť, že narcista je len symptóm toho, čo je v našom vnútri. On nám prišiel na to poukázať, kde sa ešte vysvetľujeme, obhajujeme, kde máme emočné reakcie, kde nemáme hranice, kde nemáme sebalásku. On je vstupnou bránou k našej najväčšej životnej transformácii. Avšak ak chceš vyhrať nad narcistom, lepšie povedané vrátiť sa k sebe a uzdraviť sa, tak musíš prestať hrať. To je jediná cesta. Vysvetlím ti to takto. Narcista karmicky nedokáže generovať vlastnú energiu. Takže on sa potrebuje živiť touto energiou u niekoho iného, napríklad u empata, aj keď empat je často nadľahčenie, únik, ide o spoluzávislosť a podobne. To znamená, že za každým, keď sa s ním hádaš, obhajuješ, obviňuješ, chceš vyhrať, získať nejaké uznanie, tak hráš jeho hru a dávaš mu stále svoju drahocennú energiu. On nemá žiadnu moc nad tebou, chápeš? Len ty, keď vstúpiš do tejto hry a začneš sa odpájať od seba, tak túto svoju energiu vyleješ a on sa z nej môže v úvodzovkách napiť. On tým pádom chce byť neustále videný a je mu jedno, akým spôsobom bude, či to bude negatívnym alebo pozitívnym. On potrebuje pocit, že existuje, pretože on nemá ego, on má len superego. On totiž to, keď bol malý, utekol pred hororovou realitou tak, že zabil prvky empatie, lásky a ľudskosti. Nikdy sa neodpojil od matky, neseparoval sa a vytvoril akúsi falošnú fantáziu o sebe a nevedume sa z vyššej roviny obetoval akejsi modle Bálovi. To znamená, že všetko, čo robíš v tomto vzťahu, ide tejto falošnej modle a zároveň sa stávaš jeho matkou i dieťaťom, pretože on sa nikdy neseparoval vo fáze separácie, individuácie a neoddelil sa od matky. A je jedno, v akom to je vzťahu a či je to žena alebo muž, pretože materinský inštinkt je univerzálny a toto duálne materstvo, čo ti teraz opisujem, je potvrdené psychológiou. Taktiež fyzický odchod od narcistu tvorí asi len 10% uzdravenia, ty musíš odísť vnútorne. Musíš sa separovať od vnútorného kritika, ktorým ťa nakazil. Nielen on, ale aj systém a rodičia v detstve, ktorí nás naprogramovali. Mimochodom aj vďaka ním si teraz priťahujeme takéto manipulatívne vzťahy, nielen v kolektíve v práci, ale aj vo vzťahoch. Ďalej musíš pochopiť neviditeľnú zmluvu, vďaka ktorej vstupuješ do vzdialenej fantázie s ním. Tá neviditeľná zmluva môže byť, že on si všíma to, že nemáš hranice, sebahodnotu, nízku sebalásku, prekľúčiš svoje nie na áno, prekračuje ti emočné a fyzické hranice a napríklad on ti bude simulovať falošnú bezpodmienečnú lásku, ktorú si v detstve nikdy nedostal a on ťa bude takto na ňu lákať, dá ti love bombing, potom ťa bude neznášať, prichádza devalvácia, podobne určite poznáš tieto cykly. Napokon musíš pracovať so svojím vnútorným dieťaťom, so svojím tieňom. A ako s nimi pracovať? Neladí manipulatívne vzťahy a o mnoho viac. Opisujem v svojom knihokurze Sprievod realitou návrat k sebe, ktorý nájdeš v profile